Po celé stáročia bol život našich predkov spojený s prírodnými cyklami. Striedanie ročných období, termíny poľnohospodárskych prác, koniec zimy či začiatok jary sa neriadili vždy len podľa kalendára. Ľudia si starostlivo všímali prírodné procesy. Vedeli, že od nich závisí, aká bude úroda, či budú žiť v hojnosti, alebo príde hlad. Sťahovavé vtáky boli a sú už od nepamäti symbolom návratu a znovuzrodenia. Po dlhej zime k nám prinášajú teplo a slnečné lúče. Mnohé z nich už od dávna žijú spolu s nami pod jednou strechou. Niektoré len tak pre radosť, iné aj pre úžitok. Živia sa hmyzom, ktorého bolo v okolí našich príbytkov vždy dostatok a ešte nás potešia aj svojím spevom. Ľudia ich mali radi a neubližovali im. Tento ideálny vzťah však netrval večne. Človek sa začal čoraz viac vzdiaľovať od prírody a zabúdať na svojich starých dobrých priateľov. Cesty sťahovavých vtákov sú aj dnes dlhé a nebezpečné. A nie vždy je na ich konci šťastný návrat. Tento film je o dážďovníkoch a netopieroch, o nástrahách a nebezpečenstvách, ktoré musia prekonať, aby prežili. Žijú tu s nami, v našich domoch, na našich sídliskách, často bez toho, aby sme o nich vedeli. Sú to naši okrídlení susedia. V posledných rokoch ich čoraz viac ohrozujú naše stavebné aktivity. Až tak, že nám doslova miznú pred očami a potrebujú našu pomoc. Čo môžeme urobiť, ak sa chceme aj naďalej tešiť z ich krátkej letnej prítomnosti a každoročných jarných návratov? Každý rok sa k nám na jar vracajú krdle sťahovavých vtákov. Väčšina z nich má svoj domov v lesoch, na poliach a lúkach. Niektoré druhy si však počas stáročí tak zvykli na spolužitie s človekom, že dokážu hniezdiť aj v mestách a v dedinách, dokonca priamo na našich domoch. Viaceré z nich sa navzájom dosť podobajú. Ľudia ich volajú jednoducho lastovičky. Ide pritom o niekoľko samostatných druhov. Lastovička obyčajná. Má dlhý, hlboko vykrojený chvost a je skoro celá čierna. Len brúško má biele a hrdlo červené. Svoje miskovité hniezda z blata si stavia pod strechami alebo vo vnútri rôznych hospodárskych budov, ako sú stodoly, maštale či garáže. Belorítka obyčajná sa od lastovičky na prvý pohľad odlišuje kratším chvostom aj zafarbením. Aj ona si hniezdo stavia z blata. Na rozdiel od lastovičky ho však umiestňuje skôr pod strechu alebo na vonkajšiu stranu budovy, aby bolo aspoň čiastočne chránené pred dažďom. Brehuľa hnedá sa podobá na belorítku, je však sfarbená viac do hneda. Brúško má svetlé s hnedým pásom na hrudi. Ako hovorí už jej meno, nestavia si hniezda, ale svoje hniezdne nory si vyhrabáva do zeme v strmých riečnych brehoch alebo v ťažobných jamách. Brehule majú rady spoločnosť.
A tak na vhodných miestach často vytvárajú celé veľké kolónie. Posledným zo štvorice vzdušných akrobatov je dážďovník obyčajný. Hoci práve dážďovníky si ľudia najčastejšie mýlia s lastovičkami, sú s nimi najmenej príbuzné. Sú aj o čosi väčšie a pri pohľade zo spodu tmavšie sfarbené. Ak by sme predsa len boli na pochybách, prezradí ich odlišný spôsob letu a najmä ich celkom jedinečný hlas. Dážďovníky sú aktívne najmä ráno a pred zotmením, ale aj pred blížiacim sa dažďom. Často dokonca lietajú aj počas dažďa a tomu zrejme vďačia za svoje meno. Na rozdiel od lastovičiek, ktoré v našich mestách už takmer vyhynuli a nájdeme ich už len na dedinách, dážďovníky si práve naopak najviac obľúbili mestské prostredie. Na život vo vzduchu je dážďovník dokonale prispôsobený, má veľmi dlhé, také kosákovité krídla, to sú naozaj extrémne predĺžené letky. Tiež má veľmi také zakrpatené slabé nohy, ktoré mu vôbec neumožňujú stáť, on sa nedokáže postaviť, iba dokáže ležať a tými nohami sa posúvať. Napriek tomu ich má silné, také v pazúroch, aby sa vedel zachytiť na nejaké steny alebo skalné nejaké rímsy. Má veľké oči na svoje pomery tela, vďaka tomu teda dobre vidí. Má veľmi doširoka otvoriteľný zobák kvôli tomu, že loví malý drobný hmyz. Má veľmi vyvinutú hrudnú lietaciu svalovinu, takže je to naozaj výborný letec, až taký akrobat. Dážďovníky patria k najlepším letcom na svete. Počas strmhlavého letu dokážu vyvinúť rýchlosť až 220 km za hodinu. Ich jedinečná stavba tela im umožňuje rýchly let, ale aj prudké manévrovanie pri love hmyzu a pri únikoch pred predátormi. Dožívajú sa priemerne 7 rokov, zriedka až 20 rokov a za ten čas nalietajú až 5 miliónov kilometrov, ako by 125 krát obleteli okolo celej Zeme. Dážďovník strávi vo vzduchu takmer celý svoj život. Vo vzduchu loví potravu, vo vzduchu pije a zbiera materiál na stavbu hniezda, vo vzduchu sa aj pári. Dokonca počas svojho letu dokáže aj spať. Vtedy odpočíva len jedna polovica mozgu, druhá je bdelá a koordinuje let. Prevažnú časť roka sú dážďovníky v Afrike na svojich zimoviskách. K nám sa vracajú len na niekoľko letných mesiacov, počas ktorých hniezdia a vychovávajú mláďatá. Na Slovensko prilietajú v apríli a už začiatkom mája tu začínajú hniezdiť. Naspäť do Afriky odlietajú medzi prvými sťahovavými vtákmi už začiatkom augusta. Väčšina našich dážďovníkov dnes hniezdi v mestách, v podkroviach historických budov, v kostolných vežiach, no najmä v rôznych štrbinách a vetracích otvoroch panelových domov. Už len malá časť populácie ešte využíva na hniezdenie aj svoje pôvodné biotopy, skalné steny a dutiny stromov. Materiál na stavbu hniezda dážďovníky zachytávajú vo vzduchu a zliepajú ho slinami. Je to náročné a takáto stavba im trvá pomerne dlho. Preto niekedy radšej obsadia hniezdo niekomu inému, napríklad vrabcom. Dážďovníky znášajú 2 až 3 vajíčka, na ktorých sedia asi 3 týždne. Mláďatá sa liahnu holé a slepé. Rodičia ich krmia hmyzom, ktorý chytajú vo vzduchu. Slinami ho zliepajú do malej guľôčky a tú prinášajú mláďatám. Jedna taká guľôčka má hmotnosť približne 1 gram a obsahuje 300 až 1000 kusov drobného hmyzu a pavúkov. V chladnom a daždivom počasí lieta len veľmi málo hmyzu.
Ak také počasie trvá dlhšie, dospelé vtáky dočasne opúšťajú svoje hniezdiská. Za lepším počasím zvládnu letieť aj niekoľko 100 kilometrov, napríklad k Jadranskému pobrežiu, pretože počas jedného dňa dokážu svojimi krídlami prebrázdiť až vyše 1000 kilometrov oblohy. Mláďatá musia za ten čas vydržať bez potravy. Ich metabolizmus sa spomaľuje a upadajú do akejsi letargie. Bez krmenia vydržia až 10 dní. Ak daždivé počasie trvá príliš dlho, mláďata zahynú. Výchova mláďat v hniezde trvá vyše 40 dní, čo je v porovnaní s inými drobnými spevavcami takmer dvojnásobok. Je to najmä preto, že mláďata dážďovníkov musia byť ešte pred opustením hniezda plne pripravené na život vo vzduchu. Lietať sa musia naučiť na prvý pokus. Okamih prvého vyletenia z hniezda je pre dážďovníka doslova životu nebezpečný. Ak sa mláďaťu nepodarí udržať vo vzduchu a dopadne na zem, druhú šancu už zvyčajne nedostane. Vzlietnúť zo zeme sa mu podarí len málokedy. A navyše sa tam veľmi rýchlo môže stať korisťou predátorov. Hneď ako mláďatá vyletia z hniezda, púšťajú sa na ďaleké potulky. Mnohé z nich sú vo vzduchu nepretržite 2 až 3 roky, často až dovtedy, kým nedosiahnu pohlavnú zrelosť. Na pevný podklad poprvýkrát zosadnú zvyčajne až vtedy, keď si začnú stavať svoje vlastné hniezdo. Kedysi dávno u nás dážďovníky hniezdili len v skalných štrbinách a tiež v starých lesoch, v mohutných, bútľavých stromoch. Ako však pribúdalo ľudí, z krajiny začali rýchlo miznúť pralesy aj bútľavé stromy. Dážďovníky mali na výber len z 2 možností: vyhynúť alebo sa prispôsobiť. Preto sa už pred stáročiami začali postupne sťahovať bližšie k ľuďom, tam, kde si dokázali nájsť nové hniezdiská. Obsadzovali najmä hradby, kostolné veže, múry a podkrovia. Neskôr sme im výstavbou panelákových sídlisk vytvorili priam ideálne podmienky. V našich panelákoch najradšej hniezdia v rôznych vetracích otvoroch a v štrbinách medzi panelmi. Postupne sa tak rozšírili takmer do všetkých miest Slovenska. Dnes u nás patria k typickým mestským druhom a vo voľnej prírode hniezdia už len výnimočne. Práve v mestách im hrozí najväčšie nebezpečenstvo, a to od človeka, ktorý si to väčšinou ani neuvedomuje. Peter Lipovský a Ján Kaľavský sa už dlhšie venujú ochrane dážďovníkov v mestskom prostredí. Mnohé populácie dážďovníkov začali trpieť najmä tým, že za posledných 10 rokov sa začalo výrazne intenzívne zateplovať a rekonštruovať staršie budovy, či už sú to panelové domy alebo tehlové domy. Týmto vlastne tie populácie strácajú pôvodné bydlisko, respektíve pôvodné hniezdiska v rôznych štrbinách, nedokonalostiach týchto stavieb. A keďže sa tá fasáda nakoniec zapracuje do najmenších detailov, tak nemá možnosť už na týchto miestach pôvodných ani vlastne nových na tej istej lokalite zahniezdiť. Dážďovník je naviazaný na svoje hniezdo dosť výrazne. Keď sa mu pôvodné hniezdo stratí alebo zničí, zlikviduje alebo znemožní sa mu prístup do neho, tak veľmi ťažko si nájde iné náhradné hniezdo. Trvá mu to niekoľko rokov, kým opäť zahniezdí a úspešne vyvedie mladé. Zatepľovanie, špárovanie a rekonštrukcie domov prinášajú úžitok ľuďom, ale pre dážďovníky a netopiere v našich mestách sa stali doslova pohromou. Pri týchto prácach sa upchávajú vletové otvory do ich úkrytov. Tisíce mláďat, aj dospelých jedincov, tak každoročne hynie, keď sú pochované zaživa vo vlastných hniezdach. Zahynú od hladu alebo sa udusia.
Na mnohých sídliskách sú tieto krásne živočíchy už celkom vyhubené. Inde prežívajú len posledné zvyšky z kedysi početných populácií. Záchrana prišla takmer v hodine 12. Pomocnú ruku podala Európska komisia spolu s Ministerstvom životného prostredia Slovenskej republiky. Od roku 2012 v rámci programu LIFE podporujú celoslovenský projekt na ochranu dážďovníkov a netopierov v budovách. Hlavným cieľom je zachrániť čo najviac týchto živočíchov pred zbytočnou a krutou smrťou pri zatepľovaní a rekonštrukciách a vytvoriť im také podmienky, aby mohli aj naďalej žiť spolu s nami v našich mestách. Pri ochrane živočíchov ochranári spolupracujú s projektantmi a dodávateľmi stavebných prác od prípravy stavby až po jej realizáciu. Najprv treba zistiť, či sa v budove vyskytujú chránené živočíchy. Tie sa však dokážu takmer dokonale schovať aj na miestach, kde by to nikto nečakal. Skúsený odborník ich však nájde, nech sa ukryjú kdekoľvek. Ak by sa zatepľovacie práce robili v hniezdnom období bez potrebných ochranných opatrení, usmrtilo by to všetky živočíchy vo vnútri zatepľovanej fasády. Ohrozené sú tak mláďatá, ktoré ešte nevedia lietať a preto nemajú žiadnu možnosť uniknúť, ako aj dospelé vtáky, ktoré nestihnú včas odletieť alebo nechcú opustiť svoje mláďatá. Nevedia, že zatepľovacie a rekonštrukčné práce v okolí hniezda im prinesú definitívne zamurovanie a bolestivý koniec. Tesne pred začiatkom zatepľovacích prác po postavení lešenia skontrolujeme dom a všetky miesta s nejakými pobytovými znakmi chránených živočíchov označíme pre pracovníkov, aby neskôr po nalepovaní polystyrenu tieto miesta vynechali. Označené miesta s výskytom živočíchov musia po nalepení polystyrenu pracovníci vyrezať, aby zostali prístupné pre živočíchy. Bohužiaľ, realita väčšinou taká, že tieto úpravy nie sú vždy dostatočné, preto je potrebné opäť náš dohľad. Pokiaľ niektoré z týchto miest nie sú dostatočne upravené, musíme ich dodatočne upraviť, aby nedošlo k uväzneniu živočíchov. Pri zatepľovaní sa na uzatváranie vetracích otvorov v domoch používajú plastové mriežky. Tieto otvory však tiež často využívajú na hniezdenie práve dážďovníky a ukrývajú sa v nich aj netopiere, najčastejšie raniaky hrdzavé. Po osadení mriežok sa už ale nevedia dostať dnu ani von. Našťastie mriežka sa dá pred inštaláciou jednoducho upraviť tak, že sa z nej odstráni časť lamiel. Vznikne otvor, ktorý je dostatočne veľký pre trvalý prístup živočíchov do hniezd a úkrytov. Dážďovník nie je jediný z chránených živočíchov, ktoré vyhľadávajú ľudské stavby ako svoje hniezdisko. Zvyknú sa tu vyskytovať napríklad aj vrabce domové, kavky, síkorky, belorítky a iné živočíchy tiež ohrozené zatepľovaním. Zatepľovaním budov sú ohrozené aj netopiere, ktoré sa v nich najmä v zimnom období často ukrývajú a vytvárajú tak početné kolónie v škárach medzi panelmi alebo v dutých priestoroch pod strechou. V lete tieto miesta využívajú na denný odpočinok, alebo sa v nich ukrývajú reprodukčné kolónie. Pri zatepľovaní sa tieto miesta upchávajú tmelom a zakrývajú izolačným materiálom. Netopiere sú tak často rovnako ako dážďovníky vo svojich úkrytoch uväznené, nemôžu sa dostať von a po niekoľkých dňoch zahynú. Odborníci na ochranu netopierov si však vedia poradiť aj s takýmto problémom. Tesne pred zatepľovaním dávajú na úkryty netopierov špeciálne výpusty. Na prvý pohľad vyzerajú ako obyčajné plastové rúrky.
Netopiere cez ne dokážu vyliezť zo svojich úkrytov a zachrániť sa tak pred istou smrťou. Naspäť sa však už cez úzku rúrku vrátiť nedokážu. Prídu tak síce o strechu nad hlavou, ale nezahynú. V prípade reprodukčných kolónií sa výpusty môžu použiť až v čase, keď mláďatá dokážu opustiť úkryty. Pri ochrane ohrozených živočíchov sa využívajú aj špeciálne búdky. Inštalujú sa na budovu a netopierom poskytujú náhradné úkryty. Takže toto je búdka pre netopiere, ktorá sa dáva do zateplenia priamo, je 8 cm hlboká. A tu vidíme vletový otvor, ktorý je vždy dole. Netopiere vlezú dovnútra do dutiny, ktorú môžu využívať ako odpočinkový priestor alebo na zimovanie. Niektoré druhy netopierov sú pri výchove svojho potomstva odkázané na podkrovia starých domov a kostolov. Tieto priestory im pripomínajú ich pôvodné prostredie, bútľavé stromy a jaskyne. Reprodukčné kolónie netopierov sú najviac ohrozené pri rekonštrukciách striech, najmä ak sa úpravy robia v letnom období. Búdky, ktoré sa používajú ako kompenzačné opatrenia, môžu byť vyrobené z polystyrénu, drevobetónu alebo z dreva. Z hľadiska vnútornej mikroklímy sú pre živočíchy svojou priedušnosťou najvhodnejšie drevobetónové búdky. Polystyrénové sa často využívajú preto, že sú vyrobené z materiálu, ktorý je kompatibilný s izolačnou vrstvou na zatepľovanie domov. Najjednoduchšie a ekonomicky najvýhodnejšie je, ak sa búdky inštalujú priamo do zateplenia počas týchto prác. Z technologického hľadiska sa tak vhodne spoja so všetkými prvkami zateplovanej fasády. Je možné ich však inštalovať aj dodatočne. Toto je vzor búdky pre dažďovníky. Keď dáme preč prednú stenu, vidíme, že vnútri tej búdky sú hniezdne misky, už pripravené pre dažďovníky, ktoré vlastne môžu priamo po obsadení tej búdky hniezdiť. Pomerne často sa stáva, že mladé dážďovníky vypadnú z hniezda alebo ho predčasne opustia. Najlepšie, čo môžeme pre takéto mláďatá urobiť, je nájsť im adoptívnych rodičov. Ak nájdeme hniezdo s približne rovnako starými mláďatami, stratené mláďa doň vložíme. Potom už záleží len na tom, aby ho noví rodičia prijali a postarali sa oň ako o vlastné mláďa. Ak nemáme také hniezdo k dispozícii, pokúsime sa takéto mláďa vychovať v zajatí. Je to však mimoriadne náročné a nie vždy sa to podarí. V každom prípade je to práca len pre skúsených odborníkov. Tak prevažná časť tej stravy sa skladá z muších hlariev, tzv. Kostných červov, na jedno krmenie, ktoré zhruba každé 2 až 3 hodiny zje zhruba tých 40 kostných červov v kombinácii s mučnými červami. Je dosť dôležité, aby tie kostné červy sa prepláchli vo vode, pretože sú obvykle uskladňované alebo chované v pilinách, kde je veľa vlastne vylúčenej močoviny. Minulý rok sa nám podarilo odchovať 4 mláďatá, ktoré boli vypustené do voľnej prírody. Keď už je pripravený na vypustenie, tak prvý príznak toho je, že má dokonale urobené operenie, narastené letky, nemá ich v tzv. Túlcoch, to sú také voskové obaly, z ktorých vyrastajú. Zostáva nepokojný, často sa čistí, trénuje krídlami, to lietanie, takú svalovú triažku má k tomu. No a najlepší príznak toho, že už je pripravený, je, že začína odmietať potravu. Najskôr len tak čiastočne a ku koncu už úplne. Vtedy je pripravený letieť do voľnej prírody.
Dážďovník obyčajný, ako aj všetky naše druhy netopierov, sú zákonom chránené. Vstupom do Európskej únie sa Slovensko zaviazalo chrániť všetky európsky významné druhy živočíchov, vrátane dážďovníkov a netopierov. Dôvodov na ich ochranu je viacero, napríklad aj regulácia množstva obťažujúceho hmyzu. Jeden dážďovník uloví denne až 25 gramov hmyzu, čo predstavuje napríklad až 10 000 komárov. Jeden netopier zas dokáže za noc uloviť až 3000 komárov. Na rozdiel od bežne používaných nákladných chemických postrekov, dážďovníky a netopiere lovia komáre nepretržite od jary až do jesene a navyše prirodzene, bez nežiaducích vedľajších účinkov. Zatepľovanie a rekonštrukcie budov nám prinášajú úspory energie a väčší komfort bývania. Našich okrídlených susedov však priviedli na pokraj vyhubenia. Dnes poznáme alternatívne postupy a riešenia, ktoré nie sú finančne ani technicky náročné. Spolupráca medzi ochranármi a stavebníkmi už prináša prvé pozitívne výsledky. Posunutie termínu zatepľovania mimo obdobie hniezdenia dážďovníkov a zimovania netopierov, vysťahovanie netopierov ešte pred zateplením budovy, zachovanie otvorených vetracích otvorov s hniezdami či inštalácia špeciálnych búdok pre dážďovníky a netopiere, to sú prvé kroky v spoločnom úsilí o ich záchranu. Do ochrany vtákov a netopierov v budovách sa môže zapojiť aj široká verejnosť, či už pri mapovaní dážďovníkov a netopierov, alebo aspoň včasným upozornením na plánované zatepľovanie či rekonštrukciu budovy, v ktorej sa tieto vzácne živočíchy vyskytujú. Každá takáto informácia môže pomôcť pri ich záchrane. Dážďovníky a netopiere sa naučili žiť spolu s nami. Ich každodenný boj o život sa odohráva priamo pred našimi očami. Bez našej pomoci sa dnes už nezaobídu. Tak ako my, aj oni potrebujú kúsok životného priestoru, pocit bezpečia, pokoj na rozmnožovanie a výchovu mláďat. Dokážeme im to poskytnúť? Alebo ich necháme vytratiť sa z nášho mesta a budeme sa chodiť na ne pozerať už len do múzeí? Náš každodenný život bude nepochybne krajší v kontakte s prírodou, keď sa naučíme rešpektovať dážďovníky i netopiere a žiť s nimi ako priatelia v spoločnom, pestrofarebnom svete.